Kráčaš s nami k Otcovi, ty každého máš rád. Ponúkaš nám život nový, pravíš, ku mne sa vráť. Na každého z nás vždy čakáš, pri každého máš svoj plán. Prijímam návrh tvoj, buď ty môj Pán. Kráčam s tebou k Otcovi, učím sa mať ťa rád. E ca mesma pesavari temera shisho chiviri chikela mande palo su temera chalam prutai su puti e ca mesma pesavari temera shisho chiviri chikela mande palo su temera chalam prutai su puti o cape que tai ver mandikes Chidiki masama tu shuka shuka tomo Deixa-lhe fare vai eu querer Te dar as mãos que tu te pedes O cape que eu dai ver mandikes Chidiki masama tu shuka shuka tomo Deixa-lhe fare vai eu querer Te dar as mãos que tu te pedes E cá mesma pesavari Temerá shisho chibiri Chikela mame babo so temera Chalam tai so potina Hika mesma pesavari Temera shisho chibiri Chikela mame babo so temera Chalam tai so potina Okape que eu tai permandikes Chidiki masama tu shika shika tomo Deixa-lhe Nie, to dajte mi pokoj. Chcę być cały. Chcę zrobić, co chcę, co ja chcę. Nie? No to nie pokój. Bo pokoj nie czuje. A jeśli jest taki kradny, a hovorí učeníkom, povolovať buďte sa. A vidíme, že Kristus prichádza a povolovať tým učeníkom. A neskôr, keď do nás chodia tie roky, oni vidia, že tu tie záznaky chodia sa. Oni vidia, jak žijú. Oni vidia, jak žijú. Jak reagujú. A čo robí?
dneska Ježiš mal povedať. Ale ja dneska potrebujem povedať áno, alebo nie. A Bože sa ešte hovorí, že my tento dar máme v takých hlinených nádobách. Videli si, že nie je hlinených nádobách. To si povedete, čo je pevnejšie? Hlinená nádoba alebo kovová nádoba? Kovová, nie? To je o zem, môžeš buchnúť na nič. Ale buchni hlinená nádoba o zem a rozbije sa. Nic nie. A Ježiš hovorí, že vy tento dar, to svoje povolanie, máte v hlinených nádobách. A tak aj my sme v rámu živého Boha. A tento dar Ducha Svätého máme v hlinených nádobách. A poďme sa o to starať. A tak čo robí Boh je, že sa zjednocuje s ním. A tu sa učíme tomu, že Bože, čo ty chceš? Čo je tvoja vôľa? Zjednotenie znamená, Bože, nie moja vôľa, ale tvoja vôľa nech sa stane. A to sa musíme naučiť, lebo my to mnohokrát nevieme. My mnohokrát si robíme po svojom. Páči sa mi to dievča, tá s ním chodím. Páči sa mi toto, ten film, tá pozerám. Páči sa mi to zabavou, tá ide pozerám. Ale vôbec nerieši, čo na to bude srdce. Vôbec nerieši, či to, čo robím, či to, čo budem robiť, či to bude pre môj život dobré, či ma to privedie k spáse, či ma to privedie do neba. Vôbec na to nerozmýšľam. A my si povieme niekedy, čo Pán Boh vie. Pán Boh vie. A dal nám Ducha Svätého, dal tu rozum, aby si rozmýšľal, aby si mohol byť v jednote. A túto jednotu my s Bohom musíme nachádzať. To nie je, že normálne. To nie je, že máš to. Toto nemáš. To sa musíš naučiť. A to je tréning. A viete, kde to je tréning? Na kolenách. Keď ty sa doma modlíš. Aby si bol čo? Aby sa naučil byť v jednote s Bohom. Lebo to každý, ak sa všetko spýtate, veriš Boha? Čas. Ja veľmi milujem Boha. A veľmi až veľmi. Nám posviedne veľmi. Co to rozprávaš? Nerozprávaj sa nimi. Lebo tak Bože slovo hovorí. Láska k Bohu spočíva v tom, že zachováme Božie prikázania. To je láska. Lebo to ľahko povedať milujem ťa. Ale ťažšie je naozaj milovať. Odpustiť, neodriednúť čo. To už treba na to milosť. Zaraz będzie na obraniu. Obraniu. Boleskie ruch.
Taas turun. David, het doet er gaan. Na, kami mag-ibig. Bumungkal mo siya, may mag-ibig talaga. Ako mo lang kung kaya ko rin isa. Dostoyevsky zrobił blokę pasiekora. Napadali na widzę bez tyle. Teraz nie A sustinam, ja łakiema, tak? Banany już celeru do swoją. Navi, non c'è canale hanno sboro za nas. Potevamo hanno fatto stesso a fare io. Navi. Osman şeyle ben yine bir aşağı Sulla chata. Pelot che modo si vedono che pensano una sola su. Due purche, ma su gioco di la Due purche, mi sono mirava. Sabe que na cama tem beijo na pilha, outro saber. Eu bem que lá mexer e apurou que até não muda Deus a dominação. Por acho que é uma peça. Essa piava governo, na piava trabalho com pio. Sì, ma sapeva che io che ne c'ho. Marka riskar simon taksi karisi. Sì, ma che... Böyle içini markete. O barbalu abre başı albinka. Aus. A primeiro eu vou para lá o Chirotska, eu falo 174, eu falo basta 60. Vai pra você que eu tô fazendo. Alivio pra Adam, que eu pense pela medicina dela. A não pode eu ter que agora pense desse. Vai me ver, ele me vê, pula cara. Saçına kadar sıkı çabuk ya. Sarma su koy. Chiamo Adam, mi chiamo. Io già da cama. Sokağıydı. Tu me ghirai da mentale, dice già produce. Abi. Ya chi? Avanti, Tu me No, immagini.
Amina. Kaju bingo. Kaju naka. Kaju bingo kana. Naka. Keď maninka na dávu kampmonte do tena kapla. To je štirácie. Bohužiaľ ako je rozumie s tým myšino teda ča prebáči. Inak ako to trpila stavka more. Báce je zdel. Fechai de mais um carro. Infelizmente ele caminha perto. Faz o solo chegou também. É culha!